Volám sa Marek Rosa a som zakladateľ spoločnosti King Software House. My sme nezávislé vývojárske herné štúdio. My si tie hry vyvíjame, financujeme si to sami a takisto ich aj vydávame. Rozdiel medzi nezávislými vývojármi a tými nezávislými je v tom, že u tých, ktorí nie sú nezávislí, tak tam ten vývoj financuje vydavateľ, vlastní aj IPčko, teda intellectual property tej danej hry. No a vtedy tí vývojári väčšinou sú naozaj len najatá pracovná sila. Pre nás je vlastne nezávislý vývoj výhodný z takého hľadiska, že keď robíme tú hru dobre, tak nie sme v područí vydavateľa, to znamená, sme naozaj slobodní, môžeme si robiť, čo chceme. A myslím si, že je to lepšie pre zákazníkov, pretože náš jediný vlastne pán je zákazník. Takže robíme produkty alebo robíme hry, ktoré sú čo najbližšie tomu, čo chcú tí zákazníci. Na začiatku je nejaký nápad. Nemusí to byť úplne presná predstava, jak tá hra bude vyzerať. A je to skôr taký nejaký pocit, hrubý obrys. A vlastne, jak na tej hre začneme viac rozmýšľať, prípadne si robíme nejaké koncepty, prototypy a tak ďalej, tak ten nápad sa začína tvarovať do niečoho konkrétnejšieho. Najprv som začal sám, takže som vlastne naprogramoval engine. Oznámil som to na internete s tým, že ak niekto sa chce ku mne pridať ako dobrovoľník, tak sa môže pridať. Takto v takej tej dobrovoľníckej fáze to fungovalo nejaký čas, ale ja som to chcel potom posunúť na nejaký vyšší level a naozaj dokončiť tú hru a nie furt to tak nejak naťahovať. Tak som zohnal kapitál od investorov, ja som dal do toho všetky peniaze, ktoré som mal. Keď som začal vymýšľať Minerverse, tak som si povedal, že chcem urobiť hru, ktorá sa v niečom odlišuje než iné hry, alebo v niečom je originálna. A ako programátor ma napadli primárne veci, ktoré súvisia s technológiou. Takže ma napadlo to, že čo keby som urobil hru, v ktorej hráč môže reálne meniť, modifikovať prostredie. Ale vedel som tiež, že keby sa do toho mala dopočítavať gravitácia, zase to by bolo nejaké ďalšie veci, ktoré by vyžadovali ďalšiu prácu odo mňa, čo by trošku zase oddialilo dokončenie tej hry. Tak som si povedal, že takéto nebude gravitácia, tak vlastne tento problém odpadá. Tak som rozmýšľal, že kde není gravitácia, vo vesmíre není gravitácia. U Minerverse sme mali napríklad funkciu level designer. To boli ľudia, ktorí priamo v tej hre vytvárali to prostredie, prípadne ho aj skriptovali tak, aby vlastne ten príbeh nejakým spôsobom plynul v tej hre. Potom ďalšia funkcia je samozrejme zvukár, to je dosť dôležité. Moje zadání na výrobu zvuku přichází docela spontánně, jako v souvislosti s tím, co ta hra vyžaduje. Například programátoři dokončí to, že panák chodí po železném povrchu. No, tak samozřejmě, že to zvučíme. No, ale protože netvoříme video, tak jako tím to nekončí, že bych to jako nasadil někam a jako vyexportoval a už by to bylo hotovo, ale pak ta práce teprve začíná, protože já to vyexportuju, předám to programátorovi, který to naimplementuje, a pak mi to vrátí, pak já mám možnost si to zahrát ve hře. No a pak se teprve ukáže, jestli už jsme skončili nebo ne. Ale co je vlastně možná taky trošku výjimečné oproti jiným hrám, že tady budou dva zvukové módy. Jo. Jako začali jsme takovým tím klasickým, že tam jako hraje všechno tak, jak jsme zvyklí. A až jako tohle nějak dokončíme, tak začneme pracovat na takzvaném realistickém módu, u kterého jsme se inspirovali vlastně realitou nebo filmy, jako je Gravity. A tam vlastně zvuky, které by vlastně ten panák neslyšel, protože by se jako k němu nedostali přes to vákuum, tak tam prostě hrát nebudeme. A zvuky, které by nějak slyšel, ale jako nějak špatně, protože jenom se provibrovávají skrz ten skafandr, tak tam jako budeme designovat znovu. Moje práce je v podstatě zpracovávat zadání, které dostanu od Ondry a Marka. Oni si řeknou, co by ve hře chtěli, popíšou, jak by to mělo zhruba fungovat. Znám tady tu základní informaci, tak udělám pár skic. Chodím za Markem, ptám se ho na názor, protože vlastně náš projekt tolik nemá opravdu prostoru pro ten vývoj, takže i dělám věci bez textu, že to je spíš jakoby ten hrubý model. Například, jak tam máme texturu armoru, nebo povrchu té lodi, tak to se už dělalo asi 5krát. A to úplně od začátku do konce i ten postup se měnil v průběhu, že se zjišťovaly různé procesy, které by to zjednodušují stavbu těch lodí,
A to se potom muselo úplně všechno odpíky. A to třeba, když to shrnu, tak jeden typ toho povrchu té lodi mě trvá týden vytvořit a i tak se to zase bude předělávat, protože ta textura není úplně finální. Není, jak by Marek řekl, nejvyšší kvality. Čiastočne nejaká hierarchia tu je, to je jasné, ale není to nejak moc formalizované a ani není nejaký dôvod. Pokiaľ ten tým je menej než povedzme 15 ľudí, tak ja mám šancu poznať a komunikovať vlastne s každým jedným. Hej, že nemusím to robiť cez nejaký ďalší level, ďalší úroveň. Takže mne osobne to napríklad takto veľmi vyhovuje. Ja som možno trošku nad tou takou rovnocennou hierarchiou len v tom, že istým spôsobom to filtrujem a snažím sa tam udržať ten pôvodný zámer, ktorý som mal s tou hrou, takúto nejakú víziu, hej. Ale ako prijímať nápady od tých ľudí je určite dôležité, pretože každý z nich pozná tú svoju detailnú vec a určite ju pozná lepšie než ja, ktorý to tak nejak musím vidieť furt z toho vyššieho pohľadu. Namiesto toho snažiť sa robiť to ako hrubou silou vo veľkých tímoch, nejaké 100-členné tímy a tak ďalej. Keby napríklad na ňom zrazu robilo 100 ľudí, tak si nemyslím, že by sa začal predávať 10-krát lepšie. Hej. Možno by sa predávalo pár percent lepšie, že by vyzeral trošku krajšie, ale nemyslím si, že tam je priama úmera medzi týmto. A v priebehu zhruba 18 mesiacov sme dokončili Miner Wars. To bol taký prvý veľký bod tej firme. A druhý, ktorý nastal vlastne pred pár mesiacmi, tak to bolo vydanie našej druhej hry Space Engineers. Finančne nás to tak ako zaistilo, že teraz už fakt môžeme robiť to, čo chceme robiť. Keď si porovnám vývoj Miner Wars a vývoj Space Engineers, tak Space Engineers je niečo jak dieťa šťastený. On sa naozaj narodil jak také nejaké dieťa do nejakej bohatej rodiny a proste sme to urobili bez nejakého zádrhelu od začiatku až po ten early access a vlastne stále pokračujeme ďalej bez akýchkoľvek problémov, čo není úplne normálne, hej, pretože väčšinou tých problémov je tam strašne veľa. Asi najväčší bol ten, že ten tím sa vlastne utváral. To znamená, ľudia prichádzali, odchádzali a takisto u mnohých ľudí sme mali povedzme nejaké očakávania na nich, ktoré oni nesplnili. Ono sa potom veľmi ťažko robí akýkoľvek produkt alebo projekt, keď sa vlastne na tých ľudí my nemôžeme spoľahnúť. Pri vývoji Miner Wars boli určite okamihy, kde sme naozaj kde mohol ten projekt skončiť. Ja som si nikdy nejakým spôsobom neuvedomil, alebo neakceptoval som ten fakt, že by to mohlo nevýsť. Akože tá varianta proste neexistovala, že nejaké riešenie sa tam vždycky musí nájsť. Hej. Ako to je proste, tak funguje tento svet, že vec je neriešiteľná len vtedy, keď sa rozhodneme, že nepoznáme riešenie. Hej. Podľa mňa, keď človek má to rozhodnutie, že to dokončí, tak to proste dokončí, aj keby mal, ja neviem, nejak zmeniť fyzikálne zákony alebo čo. Vývoj hier je pre mňa naozaj presne to, čo som jednak chcel robiť a vždycky chcel robiť a teraz to aj robím a robíme to úspešne. A na tom vývoji hier ma práve baví to, že vždycky máme pred sebou nejaký cieľ. Ideálne čím náročnejší, tým lepší, hej, lebo je to väčšia výzva. Keď ho prekonáme, tak už je za nami a zase si dáme nejaký ďalší a zase ho prekonáme, zase si dáme nejaký ďalší, zase ho prekonáme. A takto vlastne ten cyklus pokračuje do nekonečna. Si myslím, že v tom je to kúzlo, to čaro celej tej veci, že je to vlastne také konštantné prekonávanie nejakých prekážok a konštantné dokazovanie si toho, že máme na to, aby sme prekonali nejakú ďalšiu vec.